Do programu tohtoročného Martinského jarmoku zaradilo mesto Holíč podujatie nazvané Sladká sobota na zámku. Po minuloročnom úspechu sa organizátori rozhodli nadviazať na úvodný ročník a v spolupráci s okresnou organizáciou Únie žien Skalica pripravilo jeho pokračovanie. Naše ženy veľmi radi pečú a radi sa ukážu s ich výrobkami, ktoré oni chcú ako propagovať aj na iné. Veď jedia to deti, veď jedia to muži a takisto aj my si chceme pomaškrtiť. A touto cestou by som chcela poďakovať aj nášmu primátorovi mesta Holíč, ktorý nám toto umožňuje, toto prekrásnom tomto zámku, že môžeme túto akciu tajto reprezentovať. Túto aktivitu vo svojom príhovore ocenil aj samotný primátor, ktorý vyjadril presvedčenie, že Sladká sobota sa ako súčasť Martinského jarmoku trvale zaradí do kalendára holíckych kultúrno-spoločenských podujatí. Pozdraviť návštevníkov prišli aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a krajská predsedníčka Únie žien Helena Cáková. Ja som teda z okresu Senica. Robíme to aj my po základných organizáciách a v Jablonici robíme okresnú. Máme ju práve že dnes po obede, takže ešte tam sa strojím do Jablonice, ale v prvom rade to by mi nedalo srdce, aby som nenavštívila tu Holíč, pretože pani Kubinová a pán primátor, to sú moje dve osobnosti, ktoré naozaj uznávam a ich práca ukazuje sa na okolí všade, že teda oni naozaj sú tí praví, ktorí pracujú. V priestoroch Kultúrno-osvetového centra ponúkli svoje výrobky členky 18 základných organizácií Únie žien a jednoty dôchodcov Skalického okresu. Výber bol tento raz o čosi bohatší ako v lani. Gazdinky pripravili takmer 4000 kusov najrôznejších cukroviniek, zákuskov, koláčov i slaného pečiva. Sviatočný jarmočný stôl si mohli záujemcovia spestriť aj cukrovinkami, ktoré prišli ponúknuť i ďalší výrobcovia domácich gurmánskych špecialít. Široká verejnosť sa na toto už teší, pretože to nie je, že sa to pripravuje týždeň, dva, to sa mesiace dopredu pripravuje. Dievčatá sú s tým oboznámené a oni sa už na to tešia, že môžu tieto svoje krásne sladké výtvory tu predviesť a samozrejme majú radosť z toho, keď to tu ľudia kupujú a ako vidíte, naozaj účasť bola parádna. A za to ešte raz veľká vďaka všetkým tí, ktorí sa podujali na organizovaní tohto krásneho doobedia.